Chcete kúpiť kvalitné ojazdené vozidlo a neviete sa rozhodnúť kde? Iba firma Autopal vám ponúka výber zo 150 kvalitných vozidiel, ktoré boli užívané iba jedným majiteľom. Ďalej vám firma Autopal ponúka zbaviť sa aj vášho starého vozidla formou jeho odkúpenia za najvyššiu možnú cenu na trhu pri kúpe vozidla u nás. A teraz pozor, vianočná akcia. Iba u nás dostanete pri kúpe vozidla nové autorádio s CD a MP3 prehrávačom zadarmo. Plus zľavu na vozidlo od 5 do 50 tisíc korún. Navštívte naše predajné miesto v Nitre proti hypermarketu Tesco, kde na vás čaká široká ponuka vozidiel za najlepšie ceny na Slovensku.